Kúpil som si Ginny, Ginom aj Jeezy. Pred domom mi stojí Lamborghini a ona v ňom fajčí mi. Fúma batohu, nosí marihuany, na raňajky samé proteíny. Kupujem džús, platím spolušiakovou kartou, na chodbe ma zdravia host, meter 40. Oh no, kriča host, keď ich plieskam spoločenskou hrou. Po tých nociach bolí ma sanda, nevládzem fúkať párno, není to sranda. Do klubu ma nechce pustiť mamka, tak sa idem spýtať tatka. Tvoje peniaze sú jak v púšti oáza, moje voda v oceáne, tvoje kokeš žltý ako fasáda, tabletky farebné, extáza!